je to dosť možné, že práve ten štýl som zmenila tou farbou, alebo možno je to aj vekom. Neviem, možno ja si myslím, že určité také tie veci už sa tak neodhalujem ako predtým. Že proste mi to príde úplne zbytočné teraz, ja neviem, všade ukazovať prsia, alebo tak. Neviem. Ono, ja si myslím, že tam zahralo rolu aj to, ten vek a všetko dokopy. A hlavne tým, že moja obľúba je sledovať tie zahraničné hviezdy typu, ja neviem, Rihanna, Kardashianky a tak, že proste sa inšpirujem dosť nimi a skúšam také tie napodobňovate ich outfity a niekedy to vyjde, niekedy nie. A vieš, čo ti poviem? Oni ani nie, že investujú, oni väčšinu veci dostanú 100% zadarmo. Pretože ja to vidím na sebe, koľko vecí mám za reklamu zdarma. Že mňa denne chodia kuriéri, alebo na pošte mám proste balíky z rôznych obchodov, ktoré mi dávajú oblečenie. Takže myslím si, že aj oni veľa vecí si nekupujú, hej. Že akože oplieskajú niečo, ale nie toľko, koľko si ľudia myslia. Ako keď záleží, kto si čo kupuje, ale moc neinvestujem nejak. Akože ja si kúpim, čo ja viem, možno, že táto košela stala 15 eur, tento motýlik stal 15 eur, akože to, čo košela, to som akože bola v šoku. Suknička stala, neviem, 20 eur, ja som možno, že v kope teraz oblečená do 100 eur. Hej, dobre, nerátam doplnky. Takže ako, neviem, ja nepotrebujem míňať teraz 100 tisíce a hrať sa tu teraz, že neviem, obliekam sa najluxusnejšie, prečo nie? Ako ja mám vytipované svoje obchody, kde sa mi páčia tie veci a tam nakupujem a nepotrebujem si teraz prezentovať, že mám košelu za 2000 eur a môžem si ju obliecť iba raz, lebo už druhýkrát už každý to zistí, že to je ona, hej, že je tam vidno, je tam nejaká potlač a koľkokrát si takú vec oblečieš, čiže to je podľa mňa zbytočnosť.